Dobrý deň, milé poslucháčky, poslucháči a poslucháčstvo. Moje meno je Lea Vasková a práve počúvate tretiu časť relácie z regiónu, v ktorej sa budem rozprávať s inšpiratívnymi ľuďmi o zaujímavých projektoch, akciách, udalostiach a všetkom, čo sa v našom regióne deje. Mojou dnešnou hostkou je fitness trénerka a výživová poradkyňa Erika Palenčár-Miľovčíková. S ňou sa teda budeme rozprávať nielen o cvičení, ale aj o jej živote a projektoch, ktorým sa venuje. Erika, ahoj. Ahojte. Ja som ťa uviedla ako fitness trénerku a výživovú poradkyňu. To je pravdepodobne to, s čím si ťa aj naši poslucháči, alebo teda možno snínčania najviac spojujú. Povedz nám, kde začala tá tvoja fitness cesta, alebo tá cesta k zdravému životnému štýlu? Cvičiť som vlastne začala v 14 rokoch, takže tam sa nejak spojila táto moja láska k športu a tým, že som si nevedela sama pomôcť, že ako cvičiť, aká je správna technika alebo ako mať tie najlepšie výsledky, tak som sa o to začala zaujímať trošku viac a chcela som vlastne pomôcť ľuďom, aby oni neboli v tomto svete stratení tak, ako som bola ja, lebo aj mne by ušetrilo veľa času, keby niekto prišiel a povedal by mi, rob to takto a takto je to správne. Takže potom nejak časom a tými rokmi, ako som cvičila a ako som sa o to viac a viac zaujímala, tak som prišla k rozhodnutiu, že by som vlastne chcela pomôcť aj druhým ľuďom a teda spravila som si fitness certifikovaný kurz, kde všetky znalosti boli ako keby ešte potvrdené aj na ten papier, lebo je to na túto prácu potrebné, ale vlastne tým, že to robím už viac ako 10 rokov, tak tie znalosti prichádzajú hlavne z praxe a z práce s ľuďmi, kde sa asi každý tréner mi dá za pravdu naučiť toho najviac. Ty si spomínala, že si sa k cvičeniu dostala v 14 rokoch, to je taká 9. trieda základnej školy. Prispôsobovala si tomu možno aj to štúdium, alebo ako si išla tou cestou vzdelania? Snažila som sa stále na to cvičenie venovať jednoducho ten čas, že napríklad keď moje kamarátky v tom veku išli niekde po večeroch von alebo takto, tak ja som si išla zacvičiť, že naozaj ma to veľmi bavilo, naplňalo, ale nevidela som asi až také výsledky, ako by som chcela a vtedy mi vlastne došlo, že nestačí iba cvičiť, ale je potrebné to ako keby aj spájať s tým jedlom alebo sa vyznať trochu do tej stravy a že až keď to ide ruka v ruke spolu, tak vlastne až vtedy sú tie výsledky jednoducho komplexné. Na strednej aj na vysokej škole som študovala herectvo, čo sa zdá, že s tým nemá nič spoločné, ale takisto tam boli pohybové predmety, keďže vlastne tieto školy sú obe zamerané na pohyb ako celok, aj keď to nie je práve to fitness a nejaké dvíhanie činiek, ale je to stále o tom pohybe, o rôznych druhoch vlastne toho pohybu a teda aj tam to bola úplne každodenná súčasť, plus som potom k tomu vlastne pridávala vo voľnom čase to cvičenie, to bežné cvičenie v posilovni, čo bol už ale pre mňa iba akoby relax pre tú hlavu. Takže vlastne takto sa to so mnou ťahalo a na vysokej škole som si uvedomila, že to herectvo je fajn a naplňa ma to a dodnes ma to veľmi baví, aj to dodnes príležitostne robím, ale že to nie je niečo, čím by som sa chcela živiť a čo by som chcela robiť vlastne naplno a byť odkázaná na to herectvo ako na živobytie. Keď spomínaš, že tú strednú školu si teda študovala herectvo, tak predpokladám, že to bolo konzervatórium. To v Snine nemáme, čiže pravdepodobne si šla teda Košice, Bratislava? Na strednej škole som bola v Košiciach na konzervatóriu Exnarova, potom som išla vlastne ďalej na vysokú školu do Bratislavy, ale aj tak som sa vrátila domov. No a to cvičenie ťa sprevádzalo celou tou cestou, že aj na tej strednej, aj na tej vysokej škole. Aké to bolo, keď si prišla na tú strednú školu? Bolo ťažké nájsť si nejaký gym alebo nejaký priestor v Košiciach, kde by sa dalo cvičiť? Alebo už to bolo také, že študentský život, tak väčšina študentov presne v tých dobách, tých 5-6 rokov dozadu, boli tie časy trošku iné a ten kult cvičenia sa nám postupne rozrastá až v dnešnej dobe. Čiže bolo to také náročnejšie, možno nájsť si nejaký priestor na cvičenie? Ja si myslím, že internáty, alebo aspoň ten, na ktorom som bola ja v Košiciach, sú super v tom, že podporujú tých mladých ľudí a náš internát mal fitko, takže to bolo veľmi nápomocné k tomu, že som mala kde chodiť cvičiť a nemusela som riešiť nejaké vyberanie vhodných gymov alebo nejaké hľadanie. Nebol tam s tým problém, aj tým, že to boli Košice, tak bolo tam veľa tých fitiek, ale hovorím, ja som chodila aj skrz času na fitko vlastne do nášho intraku a tam to bolo dole na poschodí a nebolo to nejak ani časovo, ani finančne náročné. Bolo to pre študentov, takže myslím, že v tomto je to super, že tie internáty podporujú rozvoj tých mladých ľudí aj v tomto smere. Tá vysoká škola potom bola teda v Bratislave, ako si vravela. Ako sa ti žilo tam? Je to predsa len veľké mesto, ktoré mnohých, aj Snínčanov, zlákalo a rozhodli sa tam ostať žiť. Tak prečo ty si sa rozhodla, že sa chceš vrátiť domov?
Aj v mojich očiach a v mojej predstave bolo Bratislava mesto, kde som chcela žiť a kde som sa chcela celý život dostať. Aj dostať sa na VŠMU vlastne bol môj celoživotný sen a cieľ. Ale občas je to tak, že o niečom snívame a keď potom prídeme na tú realitu, tak asi sú tie očakávania často väčšie, krajšie a máme viac ružové okuliare, ako potom je tá realita. Takže mňa tam tiež postretla tá realita a vlastne aj skrz školy a aj skrz života v tom meste som ako keby prišla na to, že je to iné, ako som si predstavovala a že tam ostať nechcem. Mne veľmi chýbal domov a uvedomila som si to v momente, keď som prišla do Bratislavy a vystúpila som z auta alebo z vlaku, tak prvé čo bolo, som si pozerala, že kedy môžem ísť na konci týždňa domov. Že kedy mi ide spoj, kedy mám nejakú cestu a som vlastne odpočítavala dní k tomu, kedy pôjdem naspäť domov a aj keď ma to herectvo vždy bavilo a naplňalo, tak asi aj tá škola, nestretla som sa tam s tým, čo som si predstavovala, ani s tým prístupom, ani celkovo s danou školou. Trochu mi to skazilo moje dokonalé predstavy a možno len ja som do tej školy jednoducho nezapadla. A čo sa týka toho žitia, tak som zistila, že veľké mesto vôbec nie je pre mňa. Ja som sa tam necítila tak dobre a komfortne a chýbala mi veľmi rodina. Nie som asi typ človeka, ktorý chce vidieť rodinu len raz mesačne alebo v dlhšom intervale a preto mi to asi ako celok koniec koncov nevyhovovalo. Ja len dám taký disclaimer, že ak náhodou počujete fúčanie, tak my tu máme dnes aj psieho hostia, čiže je to z tohto dôvodu. Ty si sa vlastne po vysokej škole vrátila naspäť do Sniny, no a teda vyštudovala si herectvo, ktoré by sa dalo uplatniť aj tu, veď máme tu nejaké možnosti, teda najbližšie síce Prešové divadlá. Sú tu aj nejaké amatérske divadlá, ktoré fungujú, tak ako si sa rozhodovala, že čo budeš v živote robiť? Asi tým srdcom. Čo znie ako klišé, ale je to tak, lebo herectvo je super, keď človek nie je odkázaný na ňo ako na živobytie a keď teda nie je nútený vziať každú ponuku, aj možno takú, ktorú by nechcel, len preto, aby jednoducho sa tým uživil, lebo nie je každý hneď svetová hviezda alebo celoslovenská hviezda, ktorá si môže vyberať, čo chce a čo nechce a príjmať, odmietať ponuky vlastne ako na bežiacom páse, takže kým sa človek dopracuje do tohto bodu, ak vôbec niekedy, tak jednoducho je občas nútený aj brať veci, ktoré by nechcel, alebo hrať roli, s ktorými veľmi nie je stotožnený a to bolo mne proti srsti. Takže herectvu sa teraz venuješ iba občasne, tak poďme si o tom povedať trošku viac, aby sme to mohli potom uzavrieť. Veľa ľudí ťa stretáva, alebo teda ťa vydá na televíznej obrazovke, aj mne sa to už párkrát stalo. Povedz, ako to prebieha, možno chodíš natáčať do Bratislavy, alebo natáča sa aj niekde na východe? Presne to sa mi na tom páči, že môžem to robiť občasne a teda vziať to, čo chcem a veľmi sa tam teším, veľmi ma to naplňa a na poslednom natáčaní som si vlastne aj uvedomila, že tým, že mi tam ako keby o nič nejde, ja si strašne to natáčanie užívam, ja som tam šťastná a vôbec necítim na seba nejaký nátlak, že musím byť skvelá, aby si ma zavolali zas, lebo vlastne na to môj život nezáleží ani moje živobytie a o to som zistila, že je to lepšie aj ten výkon, aj tie moje pocity na tom natáčaní a teda to sa mi na tom veľmi páči a stále občasne vlastne natáčam, aj sa tomu herectvu venujem, ale je to už na tej voľnejšej nohe, že si ja vyberám, či chcem a čo chcem a preto ma to takto baví. A ako hovorím, už keď tam nejde o život na tom výbere tých natáčaní alebo tých vlastne postav, tak si to človek vlastne viac užije aj tým, že nie je na to ako keby odkázaný. A natáčanie vlastne stále prebieha v Bratislave alebo tam v okolí a to sa mi tiež páči, že Bratislava ako mesto nebolo pre mňa na život, ale takto občasne ako na výlet je to fajn. Čiže som vlastne našla ten zlatý stred, ktorý som chcela, že žiť tam a živiť sa tým nie, ale mať to takto občasne v živote je super, lebo človeka z herectva dostanete, ale herectvo z človeka nie, takže to umenie ma stále baví a chcela by som sa časom možno aj venovať tomu s deťmi alebo takto, že stále to umenie aj to herectvo ma naplňa, ale zatiaľ teda moje dieťa vediem k babkovému divadlu s hračkami. No tak my vieme, že v Snine fungovalo amatérske divadlo, čiže možno ak dospeješ do tohto štádia, tak možno budeš pokračovateľkou a nejaké založíš. Teda vráťme sa späť k tej strave a k tomu živobytiu. Takže ty si stále popri tej strednej škole aj popri vysokej škole cvičila. No a keď si sa tu vrátila naspäť, tak vtedy si povedala, že tak už mám odcvičených 10 rokov, už viem, ako mám jesť, čo mám jesť, tak idem na to, že budem pomáhať iným, alebo aký bol ten podnet?
Našla som si vlastne v tej dobe priateľa a teraz už môjho manžela, ktorý už sa ako tréner živil a on mi vlastne ako keby dal tú prvú príležitosť ako študentke privyrobiť si a pomôcť mu vlastne s nejakým vyplňaním dotazníkov s jeho klientami a tak ďalej a vlastne tým pádom môžem povedať, že vďaka nemu som sa dostala na túto cestu a rozhodla som sa, že chcela by som ísť rovnakým smerom, že ma to baví, že vlastne tá práca s tými ľuďmi a to zisťovanie čo, prečo a ako tým ľuďom pomôcť a hlavne tie príbehy tých ľudí, že ono sa to zdá, že ľudia majú iba 2 ciele, schudnúť alebo pribrať, ale je za tým oveľa viac a je za tým aj veľká psychológia toho celého, ako sa ľudia dostanú do bodu, kde sú a prečo sa chcú zmeniť a zistila som, že ono to na oko vyzerá len ako nejaká zmena postavy, ale že je to naozaj o zmene života a teda vtedy som sa rozhodla, že chcem sa tomu venovať aj ja naplno. No a aké boli tie kroky, alebo možno čo musí taký tréner spĺňať, aby som si ja mohla v dnešnej dobe povedať, že chcem byť trénerka, tak čo musím preto urobiť? Tak v dnešnej dobe už v podstate nič. Dnes už môže byť tréner naozaj každý, aj skrz tie sociálne siete a takto. Ja by som si vyberala trénera na základe jeho výsledkov, na základe nejakých recenzií, aj keď samozrejme 100 ľudí 100 názorov a hlavne by som si to nevyberala podľa počtu sledujúcich alebo takto, lebo dnes naozaj sú tréneri aj netréneri. A zase na druhej strane sú tréneri, ktorí majú desiatky papierov, ale ono to vlastne nič neznamená, lebo aj ja som sa stretla s kurzom, kde sme prišli a bolo vidieť, že je to naozaj len o tom, že človek si tam príde po papier a ako keby tých ľudí sme ešte mohli my, ktorí sme tam prišli na ten kurz zaučať a opravovať. Takže zás ani by som nepovedal, že ak má niekto vyštudované 3 školy, ktoré sa venujú tomuto oboru a ktoré sa venujú tomuto smeru, že to hneď musí znamenať, že on je šikovný a že vie naozaj ako ľuďom pomôcť, lebo ako hovorím, jedna vec je teória, druhá vec je prax a ja sama som zistila po tých rokoch, že vlastne veľa vecí, ktoré by teoreticky fungovať mali a ktoré by teoreticky mali jednoducho takto byť, tak z praxe potom a z toho prepojenia so životom tých ľudí alebo s ich životosprávou to môže fungovať úplne inak, lebo každý je úplne iný. Ako to bolo s tvojimi prvými klientmi? Cvičila si nejaké kamarátky a tie sa rozhodli, že poďme cvičiť naozaj? Aký bol ten začiatok, ten rozbeh? Tak na rozbeh som platila mojej mame a mojim kamarátkam, aby prišli ku mne na tréning, aby som si to mala na kom vyskúšať, lebo tak je iné, keď ti príde jednoducho klient, ktorý ti naozaj platí a ty si ešte nikdy nikoho neodtrénovala, takže ja som naozaj prosila a presviečala som mojich blízkych, aby ku mne prišli na tréning, aby som si to s nimi naskúšala, či už tú komunikáciu, ten výber cvikov, alebo takto všetky cviky som si spisovala na papier, každý jeden tréning, čo sa s 2 ľuďmi dá, s 30 už ani tak nie. Ale vlastne takéto boli začiatky, že som naozaj skúšala som to na nečisto a dúfala som, že vôbec v našom malom meste. Ja som si vravela, že kto v takom malom meste si zaplatí trénera? Že kto chce, tak si pôjde zacvičiť do fitka a tak. A bolo pre mňa naozaj nemysliteľné, že raz sa tu tým budem živiť tie roky dozadu. A teda začínala som tak, že som prosila ľudí, mojich blízkych, aby si ku mne prišli zacvičiť a aby som si to naskúšala. Potom sa to už teda prelomilo a prišli tí platiaci klienti. Veľa ľudí v dnešnej dobe nevie ohodnotiť správne tú svoju prácu, že väčšinou sme takí, že si pýtame za tú prácu menej, pretože nevieme oceniť tú kvalitu, ktorá sa v ľuďoch skrýva, teda aspoň ja som sa s tým stretla vo väčšine prípadov. Tak bolo to tak aj u teba, alebo možno aké náročné bolo určiť si tú cenu a vypýtať si tie peniaze. Vlastne je to práca, ktorú ty odvádzaš, ale mnoho ľudí si možno povie, že dobre, tak dáme tam 5 eur a nech ma odcvičí. Tak ono aj tá cena sa asi odvíja potom od toho počtu tých klientov, že jednoducho samozrejme, keď som začínala, tak tá suma bola symbolická, lebo vravím aj tie skúsenosti, aj tie znalosti, aj potom vlastne tie nejaké nové informácie a všetko, človek sa rokmi zlepšuje, má viac informácií, viac tých skúseností, takže aj tá cena sa rokmi mení, ale na začiatku si myslím, že každý sa tak trochu podceňuje v tomto a tiež som sa bála vôbec si opýtať hoci tých 5 eur, tiež som v tom bola skeptická. A hlavne pre mňa bolo ťažké nájsť rozdiel medzi tým, kde chcem niekomu pomôcť a kde si chcem s tým aj zarobiť niečo. Takže pre mňa bolo ťažké neodtrénovať niekoho len tak z dobrej vôle, že mu chcem pomôcť, ale pýtať si za to peniaze, takže to som sa musela tiež naučiť, ale potom už sa to asi odvíja od počtu tých klientov a teda od toho, že ak má človek dlhodobo plno alebo sa mu hlási množstvo ľudí, tak jednoducho je prirodzené, že tá cena sa dvihne a samozrejme sa potom menia aj tie okolnosti, že keď človek už nechce byť v práci 24
24/7 na tých osobných tréningoch, tak si musí prehodnotiť, že či dvihne cenu, alebo či tam bude proste celý týždeň od rána do noci. Primárne sa asi zameriavaš na klienta, že 1 versus 1, že ty a klient. Takéto cvičenie viem si predstaviť, že prebieha v nejakých možno aj telocvičniach alebo v nejakých, ako sme už hovorili, teda gymoch, ktoré sú možno aj v Snine. Teraz už máš svoj priestor, tak aké bolo náročné dostať sa k tomu svojmu priestoru a aké je to náročné vykryť tie náklady, lebo predsa len je to asi priestor, kde máš všetko to náčinie a náradie, s ktorým cvičíš. Je to finančná záťaž? To je presne otázka, kde ja vždy hovorím, že ľudia vidia stále už len ten výsledok. A teraz už mám to, čo som vždy chcela a k čomu som sa chcela dopracovať, teda ten súkromný gym, kde som stále iba ja a jeden klient a že môžem mojim klientom priniesť proste túto možnosť, kde majú sprchy, kde momentálne plánujeme pre nich saunu, oddychovú miestnosť, majú tam svoje šatne, majú jednoducho plné vybavenie toho fitka, ale trénovala som na 12 miestach, kým som sa dostala k tomuto miestu. Trénovala som aj v rôznych fitkách, na rôznych miestach, trénovala som aj von, takže naozaj to bolo, aká bola momentálne situácia, tak takto som fungovala. A až teraz som sa dostala do tohto bodu a je to určite náročné aj čo sa týka financií, podľa toho samozrejme, kde človek je, ak to chce človek robiť oficiálne. Takisto je potom samozrejme náročné to človek vybaviť, ak tam chce mať naozaj všetko, ale ja si myslím, že je dôležité ísť k tomu tak postupne, že nemusí mať človek, ak teraz začnem trénovať v pondelok, tak nemusí mať v piatok vlastné fitko so všetkým vybavením, ale že je to naozaj o tej ceste a hlavne sa nevzdať, aj keď najprv klienti nebudú, alebo ich bude málo, alebo si budete volať svoje kamarátky a mamu na tréning, tak sa jednoducho nevzdať a dopracovať sa k tomu. Chce to čas a chce to nejaké investície, ale človek si už vie potom zvážiť, či sa mu to vráti raz. Ja som si všimla, že ty teda používaš pri cvičení gumy, teda ja som like, takže úplne moje názvoslovie nebude možno práve správne, ako by to malo byť z toho telocvikárskeho alebo teda cvičiaceho pohľadu, odboru. Takže ja som si všimla, že používaš na cvičenie gumy. Je to tradičné v tom cvičení, alebo je to niečo možno pre nás, ktorí necvičíme, alebo sme na to leniví? Priblíž nám to, aké sú tie techniky, alebo je to teda nejaký smer, ktorým si sa ty rozhodla vydať sa? Tak vlastne keď bol COVID a zavreli sa všetky fitka a zavrelo sa vlastne všetko, nemala som kde cvičiť aj ja sama, tak sme prešli vlastne na cvičenie s gumami, aby sme sa vynašli, aby sa dal aj doma odcvičiť nejaký plnohodnotný tréning a veľa ľudí to odsudzuje, alebo gumy určuje vlastne iba na nejakú rozcvičku, ale to cvičenie sa vlastne nazýva variabilná rezistencia a je naozaj možné s tým plnohodnotne odcvičiť to telo a vlastne je tam ten rozdiel, teraz už trénujem primárne s tými činkami na strojoch, ale stále to zapájam do tréningov mojich klientov. Je tam vlastne ten rozdiel, že pri tej variabilnej rezistencii ide o kratšie cvičenie a ide o rýchle a maximálne vyťaženie toho svalu, vyťaženia maxima a ide sa vlastne do úplného zlyhania. Takže je tam nejaký rozdiel, ale ak človek nemá priestor alebo možnosť chodiť do fitka alebo mať nejaké vybavenie alebo nemá kde cvičiť, tak určite by to nemala byť prekážka, pretože stačí naozaj pár gum, doska a tyč a dá sa zacvičiť plnohodnotne aj doma. Ja teda viem, že okrem klientov, ktorí k tebe chodia cvičiť, tak robíš aj online tréning. To bolo pre mňa úplne také, že wow, že dobre posúvame sa v dobe, je to niečo modernejšie, tak približ nám, ako ten online tréning prebieha. Tak vlastne ja mám online klientov po väčšine na dvojmesačnej spolupráci, kde je súčasťou aj nastavenie stravy, aj nejaký tréningový plán a sú tam aj videotréningy, že si vlastne človek iba zapne videá, ktoré mám pre neho pripravené a cvičí si podľa mňa s časomierou, robí to, čo ja a vlastne opakuje tie cviky po mne, ale takisto tým, že mám ľudí po celom svete rozhádzaných, tak často si ľudia vlastne vyberali aj online tréning, kde jednoducho prebiehalo to úplne rovnako ako naživo, len to bolo cez obrazovku a človek musel mať doma nejaké vybavenie alebo tie gumy. Odcvičiť sa dá dobre aj s fľaškami s vodou. Pre začiatočníka je to úplne super, stačí doma gauč a voda, takže netreba ľuďom k tomu až tak veľa nejakého načinia a dalo sa to vlastne takto a prebiehalo to cez obrazovku ako bežný tréning, len to bolo online. Čiže aktuálne teraz máš ešte online klientov? Online klientov mám, áno, ale cvičia vlastne už nie so mnou na tom online tréningu, ale cvičia podľa videí, ktoré odo mňa dostanú a teda je to lepšie z hľadiska toho časového, že si môžu zacvičiť, kedy im to vyhovuje, kedy chcú, len si zapnú video a cvičia a to je podľa mňa veľká sloboda, keďže dnes čo najcennejšie máme a nemáme je čas.
Spomínala si vlastne tú stravu, tak poďme sa pozrieť na túto stránku. Cvičíš dlhé roky, čiže predpokladám, že už máš ten prehľad o tom možno, čo má koľko kalórií, alebo teda čo je podstatné v tej strave. Tak povedz nám napríklad, ja som ten like, čiže ja vôbec netuším, ako to funguje, ako čo, hej. Viem, že je tam nejaké základné pravidlo, že zníž príjem, zvýš výdaj. Povedz nám, ako by si možno uviedla do tejto problematiky ľudí, ktorí necvičia, alebo ktorí by možno chceli začať, ale nevedia, ako na to. Ja vždy upozorňujem, že základom je strava. Cvičenie je super pre budovanie svalov alebo vlastne pre doplnenie tých výsledkov, ale určite to netreba nejaké tie výsledky staviať iba na cvičení, lebo najdôležitejšia je strava a všetko to vlastne začína práve v tej kuchyni. Čo by som pri strave povedala, ako si povedala, áno, je dôležité vlastne mať väčší výdaj ako príjem, dostať sa vlastne do nejakého kalorického deficitu, ak sa bavíme o chudnutí, ak sa bavíme o priberaní, naberaní svalov a podobne, tak je to presne naopak, že vlastne ten príjem musí byť väčší ako výdaj, ale ak sa bavíme o tom chudnutí, tak základ je vlastne strážiť si tie kalórie a najväčšia chyba pri chudnutí, čo si ľudia myslia a s čím ma veľa ľudí aj prvotne osloví, je to, že ale vedia, nič nejem. A to je presne to najhoršie, čo človek môže spraviť, keď chce chudnúť, že prestane jesť a začne hľadovať a myslí si, že tým schudne a stane sa presný opak. Takže čo ja by som upozornila ako najdôležitejšiu vec ešte pred tými kalóriami je to, že jednoducho nepočúvať hlúposti, nepočúvať nejaké rady a výstrelky novodobé teraz, čo fičí a na čom chudnú vaše kolegyne, ale jednoducho nejesť málo. Takže to by bol ten prvý bod, čo by som s veľkými vykričníkmi vyzdvihla, ale samozrejme najdôležitejšie je mať vyváženú tú stravu, dávať si pozor aj na nejaké zloženie tej stravy, takže ide o tie sacharidy, bielkoviny, tuky, čo možno lajkom nepovie veľa, ale jednoducho na tom tanieri by malo byť z každého niečo. Takže na tanieri by malo byť zastúpenie zo všetkých týchto makier a v podstate úplne pre bežného lajka prvým bodom je vyhodiť hlúposti z tej stravy a naučiť sa, že za obedom si človek môže dať kocku čokolády a nemusí ju zjesť celú, zase nie som zastancom nejakých extrémov. Podľa mňa je základ nejaká rovnováha a ten zlatý stred, ako vravím. Dám si niečo, ale dám si to s rozumom a lepšie je fungovať dlhodobo na 70% ako krátkodobo na 100%, čo sa často stáva. Človek si povie, idem chudnúť a teraz všetko vyhodím z domu, ani sa nepozriem na nič sladké, slané, čipsa do koša, jednoducho všetko hneď zrušiť a potom príde večer, kedy si poviem, mám toho dosť a všetko to zjem ešte trojnásobne. Takže to je základ a potom, čo je najčastejšie chyba, je to, že človek celý deň vlastne nič nie je, príde večer domov a vtedy to začne ten vlčí hlad a prejedanie a doháňanie tých kalórií, takže určite nejaké rozumne časovo nastaviť si to jedlo, vyhodiť jednoducho hlúposti, spracované potraviny a tie veci, ktoré všetci bežne poznáme ako čokolády, čipsy a tak ďalej a ako v neposlednom rade určite nehľadovať a nejesť málo, lebo vtedy si telo odkladá najviac z toho tuku. Ty máš aj jedálniček, vyskladávala si ho teda ty sama, tak vieš ho napríklad aj prispôsobiť, ak niekto ti povie, že nemá rád, čo ja viem, klobásky, lebo tak viem, že mäso je často súčasťou takýchto jedálničkov, tak keď niekto povie, že ja nejem jaternicu, tak vieš to tam nejak upraviť? Jaternicu bežne do jedálnička nedávam, ale áno, ak niekto nie je mäso alebo má nejaké intolerancie a podobne, tak samozrejme to ľuďom vlastne prispôsobujem, lebo čo nechcem je, aby ľudia jedli niečo, čo nemajú radi, lebo sa potom na to čím skôr vykašľú. Takže stále to prispôsobujem, aby tam ľudia vlastne mali veci, ktoré majú radi, ktoré je im prirodzené jesť a potom to prispôsobujem vlastne tým kalóriám a takisto aj tie jedlá ja chcem, aby boli bežné, aby boli jednoduché a aby boli ako od mami. Takže ja nefungujem veľmi štýlom nejakej extrémne modernej kuchyne a nejakých moderných fancy potravín, ale ja idem fakt tou klasikou a ja chcem, aby klient fungoval tak ako ja, že sa viem najesť všade, zo všetkého, vynájdem sa z jednoduchých a základných potravín a nemusím hľadať v obchodoch nejaké špeciálne potraviny, ktoré si musím najprv vygoogliť. No a zachytila som, že máš aj nejakú knihu receptov. Nie som si istá, či je to správne, takže máš alebo nemáš? Tak máme knihu receptov. Tým, že veľa ľudí nás vlastne prosilo, že by chceli zistiť nejaké tie tajné recepty, ktoré máme, tak sme vytvorili tú receptovú knihu, kde je veľmi veľa z receptov, ktoré my sami v tej vlastne strave používame. Ja teda musím povedať, že som jedla váš parížský šalát
a mňam. Takže vám sa podarilo vytvoriť v Snine, alebo teda v Humennom a Snine, také podnikanie, ktoré možno by veľa Sninčanov alebo veľa ľudí by si ani netyplo, že niečo také môže v tomto kraji existovať. A je to presne to krabičkovanie. Tak približ nám, že ako tento nápad vznikol a kedy ste si povedali, že OK, tak možno už si odvarila 40 jedál a už si povedala, že dobre, už ma s tým neotravujte, tu máte krabičky a poďme to robiť takto. Alebo ako prišiel ten nápad? No ten nápad prišiel vtedy, keď mne a manželovi naši klienti hovorili, že keby ste nám to ešte navarili a doniesli domov, to vtedy by som to držala. Tak sme im to navarili a priniesli domov. Takže áno, veľa ľudí vlastne keď chce chudnúť, tak prekážkou je čas, alebo jednoducho to varenie, ľudí to otravuje, ľudia dnes nemajú na to čas a priestor, či už sú to zaneprázdnení ľudia pracovne, alebo mamičky doma a tak ďalej, rôzne skupiny ľudí. A teda sme si povedali, že prečo nie, že ono naozaj by ľudia dodržiavali tú stravu, keby im to niekto prinesie doslova proste až domov a že by to mali bez starosti. A vlastne odkedy tento nápad vznikol, tak sme to skúsili, vo väčších mestách je toto krabičkové stravovanie bežné, ale ako hovorím, väčšinou sú tie krabičkové jedlá nastavené na taký ten modernejší, veľmi zdravý spôsob a tak. A my sme to poňali naopak takou domácou kuchyňou. Raz nám nejaký pán komentoval na Facebooku fotku, že to vyzerá ako od mojej babičky v 70. rokoch a my, že super, že ďakujeme, to sme chceli, lebo tam bolo proste kurča s rýžou a s marhuľou. Takže my sme to presne takto chceli, aby aj ľudia, ktorí majú radi tú domácu kuchyňu a nechcú ísť nejakým špeciálnym, prezdraveným veľmi štýlom, sa z toho najedli. Takže pre nás sú dôležité veľké porcie z bežných potravín, aby to bolo chutné ako od mamy alebo od tej babky a vlastne to sa nám darí. A momentálne už vlastne rozvážame po veľkej väčšine východného Slovenska, ale áno, začínali sme vlastne len po Snine a tešili sme sa, keď sme mali 5 krabičiek denne rozvezených a bol to pre nás úspech, že vôbec o to má niekto záujem. Takže opäť to isté, čo s tým cvičením, že to chcelo roky a čas. Teda stále je to jedlo nastavené na nejaký počet kalórií. Hoď je to, ako si spomínala, že veľká porcia, alebo tie domáca strava, myslím, že som niekde na fotke videla halušky. Stále je to vlastne v tej nejakej forme toho, aby ľudia mohli z toho buď naberať, alebo teda chudnúť. Máme to vlastne nastavené na kalórie a teda pre ženy máme nastavený denný počet kalórií na 1500 kalórií. Toto keď zjedia, tak sa vlastne nemusia už nejak extra starať o tie hlavné chody a pre mužov máme nastavený vlastne kalorický príjem 1850 kalórií. Je to takto spriemerované, my počítame s tým, že ľudia si pri tom ešte niečo dajú, nejakú desiatu alebo čokoľvek a preto my to ani nenazývame ako krabičky na chudnutie, lebo ako vravím, príde človek večer domov, otvorí si fľašu vína, dá si k tomu čipsy a potom povie, že no, z toho vše nechudne. Takže my to jednoducho nazývame ako kuchyňa, ktorá vám uľahčí čas tými krabičkami s jedlom, ale áno, samozrejme ľudia pritom aj chudnú a tešia sa z toho, ale ako hovorím, my to takto nenálepkujeme, lebo to nie je primárny cieľ. My sa tu stále bavíme prevažne o chudnutí, ale teda ty sa venuješ tomu cvičeniu už viac ako 10 rokov. Povedz nám, je tých klientov viac tých, ktorí chcú schudnúť, alebo je tých klientov viac tých, ktorí chcú možno nabrať nejakú váhu, alebo chcú iba spevniť, lebo už som sa stretla aj s týmto, že teda ľudia nejdú chudnúť, ale povedia si, že idem spevňovať svaly, lebo sa trasiem. Takže ako to je? Najväčšie percento ľudí je určite tých, ktorí chcú chudnúť, alebo ktorí majú za sebou neskutočne nekonečné množstvo pokusov o to chudnutie. To určite veľa poslucháčov teraz uzná, že koľkokrát už si ľudia povedali, že a teraz idem naozaj už schudnúť a stále to vzdajú a tak ďalej. Preto ja vravím, že ak sa dieta nastaví správne, tak ľuďom to ani nepripadá ako dieta. Žiaden extrém nie je dlhodobo udržateľný a preto je potrebné hľadať si dietu alebo nastavenie, čo sa ja pre mojich ľudí snažím, aby to bolo čo najprirodzenejšie. A vlastne najväčšie percento ľudí je teda tých, ktorí chcú schudnúť. Každopádne mám aj klientov, ktorí chcú naberať alebo ktorí sa chcú spevniť, ako si to nazvala. A to je často ešte ťažšie ako schudnúť, aj keď sa to nezdá, lebo ľudia povedia, že veď sa len najedz. Ale nie je to vlastne také jednoduché, pretože nabrať tú hmotu, ak chceme, aby bola kvalitná, tak je veľmi náročné a je to aj časovo jednoducho na dlhšie. Takže ako vravím, väčšina ľudí chce schudnúť, to je ich cieľom, ale sú dlhé roky zamotaní dookola v nejakom tom kolobehu neúspešných diét. Poďme trošku z tejto roviny. Ty máš babätko, to vieme. A
Ty ako trénerka sa udržuješ stále fit, tak povedz nám, možno keď si začala dávať tie tréningy, či to bolo pre teba náročné, alebo či to bolo už tak zabehnuté, že stále si cvičila ďalej. A potom možno veľa žien určite zaujíma, ako si sa dostala naspäť do formy po pôrode, lebo tak väčšinou ženy, ak majú dieťa, tak sú také, že dobre, do mesiaca to musím schudnúť, do 2 mesiacov. Ako to bolo u teba? Tak určite tam je po pôrode najdôležitejšie počkať na koniec toho 6. nedelia. To stále aj klientkám, ktoré majú deti a chcú silou mocou presne hneď schudnúť a to, lebo veď predsa žena sa necíti komfortne a príjemne a určite sa necítime ako krásne modelky tesne po pôrode, ale treba to počkať, lebo na prvom mieste musí byť vždy to zdravie, takže keď je zo zdravotného hľadiska už všetko fajn, vtedy môže človek začať naspäť či už cvičiť, ale dodržiavať stravu sa dá vlastne hneď. Takže ja som začala s tou stravou, aj keď som ešte cvičiť nemohla, dávala som si na to už vlastne pozor a nejak som sa postupne dostávala do toho kalorického deficitu a vlastne až potom som začala cvičiť a bolo to aj pre mňa náročné skrz to, že nebola som zvyknutá na pohľad v zrkadle, aký som zrazu videla po tom pôrode, keďže celý život cvičím, ale tak vedela som prečo to tak je a vedela som aj čo je dôvodom, aby som sa vlastne cítila dobre, lebo ja vždy vravím, že keď je spokojná mama, tak je spokojná a šťastná celá rodina, takže každá žena a matka by si mala nájsť časť aj pre seba a myslím, že už je na každej z nás, že ako ten čas využijeme a teda ja som sa potom vrátila naspäť aj k tomu cvičeniu, aj som vlastne schudla na pôvodnú váhu a určite sa to dá, len opäť to chce ten čas a konzistentnosť a správne nastavený nejaký režim, takže žiadne extrémy, lebo ak človek z týždňa na týždeň schudne všetko, čo v tom tehotenstve nabral, tak skôr či neskôr sa mu to vráti naspäť, ak to nie je nejakou zdravou formou. Ty ako trénerka určite vieš, že dôležitá je aj tá prezentácia. Momentálne sú veľkým trendom sociálne siete a prezentovanie sa cez sociálne siete. Viem, že funguješ na sociálnych sieťach, videla som ťa na nejakých sociálnych sieťach. Povedz nám, aké to je z toho pohľadu možno pracovania so značkami. Určite ťa oslovujú značky, aby si ich podporila, možno si vyskúšala nejaké ich produkty. Je to náročné sklbiť to aj s tým trénerstvom, aj s tým podnikaním, aj so všetkým naokolo, samozrejme s materstvom, nezabúdajme na Eli, takže je to náročné? Je to asi také, ako si to každý spraví. Keby sa týmto živím, tak určite by ostatné veci šli nejak bokom, ale to nikdy nebol môj cieľ. Ja na tých sociálnych sieťach ukazujem vlastne naozaj len môj život, na nič sa tam nehrám a nechcela som to ani ťahať týmito spoluprácami, pretože pre mňa sú profily, ktoré majú nejaké množstvo spoluprác v každom jednom príspevku, tak na mňa osobne to pôsobí ako teleshopping. A týmto smerom som vlastne ja nikdy nechcela ísť a teda ak mám nejakú spoluprácu alebo ak nejakú vezmem, tak to musí byť naozaj niečo, čo ma chytí za srdce a čo aj nejak pasuje k tomu môjmu životnému štýlu. Takže ak som trénerka a som mama a podnikateľka, tak nebudem brať nejaké veci, ktoré s tým nie sú spojené a len preto, aby som ich dostala zadarmo alebo za to dostala zaplatené. A teda snažím sa, aby to aj ako celok sedelo, ale naozaj si asi vyberám hlavne tým srdcom, že ak ma osloví niekto, nejaký lokálny podnikateľ alebo niekto, kto chce vlastne odprezentovať, tak je to určite iné ako spolupracovať s nejakými veľkými značkami. A naposledy sa mi stalo, že tým, že mám rozbehnutú spoluprácu s výživovými doplnkami, tak ma oslovila iná značka, s ktorou som vlastne snívala spolupracovať celý čas, ale ja som s tou menšou značkou ako keby už tak spojená a tak rada s nimi spolupracujem a sú to naozaj tak srdeční ľudia a páči sa mi tá spolupráca s nimi, že som vlastne tú moju vysnívanú značku odmietla, lebo mi to prišlo vlastne fair voči značke, s ktorou spolupracujem. Takže to je zás o tom, že či si človek vyberá z nejakého presvedčenia alebo srdcom, alebo či ide naozaj len o nejaký zárobok a o tento smer. Ako sme už načrtli, tak sociálne siete oslovujú väčšinou to mladšie publikum. Čo sa týka tvojej základne klientov, sú to väčšinou ľudia, ktorí sú generačne možno v tvojom veku, alebo teda v tej našej generácii, alebo chodia k tebe možno aj tí starší, ktorí chcú zmeniť tú životosprávu a ako reagujú na tie zmeny, keď si uvedomia, že fakt to nie je iba o tom, že začnem cvičiť, ale je to o tom, že musím zmeniť ten štýl života, ktorý žijem. Vekovka mojich klientov je naozaj, odkedy som začala od tých 13-14 rokov, od mladých dievčat, ktoré u mňa sú a chcú sa pripraviť napríklad na nejaké skúšky, na príjmačky na školy, alebo jednoducho len ich rodičia chcú, aby jednoducho tie ich deti žili nejakým
zdravým životným štýlom, až po naozaj, že babky na dôchodku, ktoré chceli schudnúť, takže mám širokú vlastne škálu, rôzne vekové kategórie a skupiny ľudí a každý z nich má iný cieľ, takže asi nie je nejaká prevažná časť vekovej kategórie, ale väčšina mojich klientov má za cieľ schudnúť. Ja stále na začiatku klientov upozorním, že to nie je nejaká krátkodobá vec a že naozaj ja chcem, aby sa im zmenil ten pohľad aj na to jedlo, aj na ten šport alebo na celkovo na život, lebo iba tak je to podľa mňa dlhodobo udržateľné a iba tak potom tie výsledky aj naozaj ostanú. A takisto je dôležité, že ja ľudí stále upozorňujem na to, že ak sa boja nejakého jojo efektu alebo tak, vždy im poviem, že ak sa ty nevrátiš späť k tomu životnému štýlu, ktorý si mal, tak sa nevrátia ani tie kilá späť, ale očakávať, že ja začnem fungovať, ako som fungoval pred nejakou premenou a že tie výsledky vlastne ostanú, tak je to ako keď príde alkoholik z odvykačky a začne doma piť a čaká, že sa nestane opäť to isté, hej. Čiže ja stále dávam tento príklad, lebo je to naozaj tak. Človek si musí uvedomiť, že sa naozaj mení ten životný štýl a asi aj do toho treba s tým ísť, že to nie je o tom, že ja chcem teraz primárne iba schudnúť a dať dole nejaké kila a už nech mám od toho trápenia pokoj, ale že je to o zmene celkového myslenia a človek za tým musí vidieť asi viac ako len číslo na váhe. Ty to robíš viac ako 10 rokov, už sme to párkrát spomenuli. Ktorý klient je tvoj najdlhší? Máš niekoho, kto s tebou cvičí, dajme tomu, že 8 rokov, alebo je to väčšinou tak, že ľudia prichádzajú a odchádzajú? S osobnými tréningami v našom meste som začala nejakých 6 rokov dozadu a mám ľudí, ktorí sú o mňa vlastne od toho úplného začiatku. Už sú to naozaj, že kamarátstva, alebo niekde to už až zachádza ako keby do tej roviny rodiny po toľkých rokoch a vlastne, že sú celé roky so mnou, čo ja si veľmi vážim, lebo som za to veľmi vďačná a samozrejme aj to, že tí ľudia so mnou boli, či som trénovala s fľaškami s vodou, alebo či teraz trénujem v súkromnom fitku. A to je asi to, prečo to aj tak veľmi rada robím, tie osobné tréningy, lebo už ich naozaj robím asi len skrz tých vzťahov a skrz, že mám momentálne vlastne plný stav klientov a vyberám si ich. Takže je to fakt o tom, že sme taká skvelá komunita, že stále vravím, že prijala by som každému ten pocit, že ráno ide do práce a vlastne sa teší na tých ľudí a stále vravím dievčatám, že ako som sa ráno tešila, že idem za nimi a je to naozaj tak. Takže aj to je podľa mňa dôležité, že akú klientelu si ten tréner vyberá, samozrejme až časom, keď sa to dá. Stalo sa ti niekedy, že prišiel za tebou klient, ktorý ti osobnostne nesadol? Predsa len ľudia sme rôzni, máme rôzne povahy, rôzne návyky, rôzne sa správame. Stalo sa ti, že ten klient bol taký, že si povedala, že nemám ho rada, ale odcvičím ho? Takto vyslovene až nie, ale myslím si, že je to o tom, že každý sme nejaká iná povaha a tak ako ja nemusím niekomu sadnúť povahovo alebo štýlom trénovania alebo takto, tak ani mne nemusí niekto nejak na 100% sadnúť, ale ako vravím, no človek si nevyberá, hlavne keď začína, tak naozaj vlastne trénuje, berie to len ako prácu, podľa mňa tam vlastne je to o tom, že zavriem dvere do tej práce, idem domov a nejak to neriešim, pretože viem, že začínam, viem, že jednoducho musím odtrénovať naozaj každého, kto príde, či si sadneme, či nie. Má to byť proste profesionálne, ide tam o tie výsledky a takto to ako keby je. Teraz časom už, ako vravím, už nemám naozaj takýchto ľudí a asi som ani za tie roky na veľa takýchto ľudí nenatrafila, čo som veľmi rada, ale teraz už je to naozaj na tej kamarátskej báze, že mám skvelé ženy a veľmi sa na nich stále teším. Na začiatku sme spomínali, že ty si sa vrátila z Bratislavy, pretože ti to tu chýbalo. Tento región sa často spája aj s termínmi ako hladová dolina a teda je tu náročné nájsť si prácu, ľudia sa odtiaľto vysťahovávajú. Vy ste sa rozhodli postaviť si domček v dedine za Sninou. Nebudeme špecifikovať, ale proste je to maličká dedina, kde dalo by sa povedať, že líšky dávajú dobrú noc, z čoho sa ja nevysmievam, ja tiež takej bývam, je to v poriadku. Prečo ste sa rozhodli ísť do tej dediny a nepostaviť si dom napríklad v Snine, alebo teda tu v týchto blízkych obciach, ktoré možno fungujú, že fakt máte blízučko do mesta? Prečo ste išli tak ďalej? Bolo to možno o tom komforte, samote? Tým, že my sme obaja žili vo väčších mestách a aj spolu sme vlastne žili či už v tej Bratislave alebo v Košiciach,
keď sme prišli tu chceli sme mať ten pokoj, čo vlastne cez COVID sa nám stalo, že ako sa vždy všade všetko pozatváralo, tak sme boli iba v dome a my už sme si zvykli asi na nejaký ten pokoj, kľud a ticho a tým, že obaja žijeme v dosť šialených svetoch a prichádzame do kontaktu s neskutočným množstvom ľudí, tie dni strašne rýchlo plynú, všetkého je všade veľa, vzruch a všetko, tak sme sa rozhodli vlastne bývať, ako by to niekto nazval, na konci sveta, aj keď veľa mladých ľudí ide presne do väčších miest a kde je plná vybavenosť a tak ďalej. My sme chceli proste presný opak. My sme si zvykli, že okolo nášho domu je len lúka a lesy a máme tam ticho a pokoj a nám to úplne vyhovuje. Tým, že sme obaja mobilní a beháme do mesta niekoľkokrát do dňa, tá vybavenosť nám nejak nechýba a nikdy sme nefungovali spôsobom, že ráno vstaneme a ideme si do pekárne po čerstvé pečivo. Vždy sme si nakupovali dopredu, takže nám tam ani nechýba obchod, ktorý v našej dedine nemáme, ani žiadne takéto veci, lebo ja si myslím, že dnes už je ten svet naozaj tak mobilný, že toto vôbec nie je problémom a nemenila by som to za nič. Naozaj ten pokoj a tie 2 auta denne, ktoré tam prejdú, tak to je pre mňa úplný ideál a fakt som prešla asi z extrému do extrému, že z veľkého rušného mesta do úplného pokoja a stále sa zhodneme na tom, že by sme to nikdy za nič na svete nemenili a aj pre našu malú dcerku si myslím, že to je krásne prostredie na vyrastanie. Uvidíme, čo povie potom, keď bude chodiť na strednú školu a bude nadávať, že kde býva, ale potom v nejakom ďalšom rozhovore o 10 rokov si to povieme. Dobre, platí. Pomaly sa nám aj časomiera blíži ku koncu. Dnes to bolo skôr o cvičení a o tom živote. Na budúce možno dáme niečo o lifestyle a nejakých tvojich osobných skúsenostiach a preferenciách. Vy ste mladí ľudia, ktorí ste sa tu rozhodli zostať. Čo by si možno odporúčila mladým ľuďom, ktorí tu chcú tiež zostať? Je tu možno niečo, kde ty vidíš nejaký priestor na zlepšenie alebo priestor, kde by sa niečo dalo a možno niekto, kto nás práve teraz počúva, tak čaká na ten podnet, tak máš ty nejaké skúsenosti alebo takéto tipy, s ktorými by si sa chcela podeliť? Tak ja vždy hovorím, že tu na ľudia nadávajú, že tu nič nie je, ale už keď tu niečo je, tak nadávajú zas. Takže ja by som odporúčala neriešiť, že ľudia nadávajú, lebo ľudia budú nadávať vždy. A keď si povieme všetci, že sa tu nič nestretne s pochopením alebo s nejakým záujmom, tak naozaj tu nič nevytvoríme. Takže ja si myslím, že určite dať si tie klapky na oči a nepozerať na to, čo si pomyslia ľudia a či to bude mať úspech, zas na druhej strane rozhliadnúť sa, spraviť si nejaký prieskum, že ak chcem začať podnikať v nejakom smere alebo niečo nové tu priniesť, tak aký to tu má potenciál alebo prípadne nájsť nejakú dieru na trhu, ako sme to spravili my. Takže túto cestu by som odporúčala a naozaj ja vždy vravím, že ak človek robí veci od srdca, tak si ho aj nájdu ľudia s dobrým srdcom, ktorí si to budú vážiť a stále tomu verím, aj keď to znie ako klišé. Takže myslím, že určite sa tu oplatí ostať a niečo tu vytvoriť, lebo ako vravím, ak si všetci povieme ten opak, tak tu neostane naozaj nikto a nič. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a verím, že dnešné dni, teda aj najbližší čas prežiješ v pohode a ďakujem ti, že si sa podelila o všetky svoje tipy a skúsenosti s našimi poslucháčmi. Ďakujem aj ja za tento priestor a dovidenia. Milé poslucháčky, poslucháči a poslucháčstvo. Počúvali ste 3. časť relácie z regiónu s Leou Vaskovou. Dnes sme v nej privítali fitness trénerku a podnikateľku a influencerku Eriku Palenčár-Miľovčíkovú, s ktorou sme sa rozprávali teda o zdravej životospráve, tréningoch, cvičení, jej ceste za cvičením, ale rovnako aj o podnikaní. No a ja verím, že sa vám dnešná časť relácie páčila a znovu sa budeme počuť čoskoro pri ďalšej zaujímavej téme. Lúči sa s vami Lea Vasková a prajem vám ešte pekný deň.